Prihlášky na vysoké školy sú dnes jednoduchšie než kedykoľvek predtým. A študentov je čoraz menej. Technicky dokonalé riešenie na problém, ktorý je úplne inde. Kedysi si potreboval jednotky, testy, stáže, dobrovoľníctvo a ideálne aj malý Nobelov výskum po večeroch. Dnes? Jeden klik. A niekde ťa príjmu aj bez neho. Pre istotu. Univerzity rušia poplatky, predĺžujú termíny, rozdávajú peniaze za návštevu kampusov, už chýba len vernostná kartička, 5. prihláška zdarma. V Kalifornii stačí preliesť strednú s C-čkami a automaticky si prijatý na 16 univerzít naraz. Nie výberové konanie, náborový výpredaj. Prečo? Lebo od roku 2007 klesá pôrodnosť, menej mladých, menej uchádzačov, menej peňazí. Populačný útes 2025 je tu. A do toho tá zlá otázka. Stojí to štúdium ešte vôbec za tie peniaze? Školné rastie. Umelá inteligencia učí za učiteľov. Programy sa nafúkujú. A prax stále príde neskôr. Výsledok? Čoraz viac absolventov po 4 rokoch školy končí na úrade práce. Zjednodušiť prihlášky nepomôže. Zrušiť poplatky nepomôže. Automatické prijímanie nepomôže. Lebo problém nie je vstupná brána. Problém je to, čo je za ňou. A finálna správa pre univerzity je jednoduchá. Diplom, ktorý neotvára dvere, je dnes len drahý suvenír zo študentských čias.